Tak samozřejmě, že my chceme vytvořit co nejširší platformu, či už občanskou, alebo profesné sdružení a podchytit, alebo teda pacientské samozřejmě sdružení. Máme i velmi silný například ZTP program, čiže máme to, všetky dokumenty jsou velmi už ako keby rozpracované a jsou dostupné na našich stránkách. Já tu mám tiež nějaké vytlačky, můžem vám to poskytnout. To znamená, že skutečně chceme vycházet z takej tej také názorového zjednotenia všetkých tých ľudí a organizácií, ktorých sa to týka, a transformovať vlastne ako keby ich názory do tej zdravotnej politiky Slovenska. Asi tak v krátkosti, alebo ak chcete podrobnejšie. Hej, a teraz ešte by som chcel k tomu povedať, čo je pre nás veľmi dôležité, že slovenské zdravotníctvo, hlavný problém je v tom, že tam chýbajú financie. Ale my tie financie vidíme práve v tom slovenskom zdravotníctve, však tam je rozsiahla korupcia. Dá sa povedať, že z tých odvodov každoročne sa v korupcii stratí v zdravotných poisťovniach a v nákupoch cez riaditeľov nemocníc až 1 miliarda eur. A tieto peniaze by bohate stačili na to, aby sa mohlo seriózne pracovať s ľudskými zdrojmi v zdravotníctve, to znamená sestričky, lekári a všetci tí ostatní, ktorý vlastne je potrebné s nimi pracovať. Bolo by možné dofinancovať nemocnice z hľadiska, povedzme, i postavenia novej fakultnej nemocnice. Bolo by možné vybavenie riešiť, lebo to je 1 miliarda ročne, to znamená, že za 10 rokov to je 10 miliard. Čiže všetky tieto peniaze, keby sa nestrácali v tej korupcii, ale by sa využívali v zdravotníctve pre pacientov a pre vlastne fungovanie zdravotníctva, tak by sme boli úplne v inom zdravotníctve.